Tento formát seriálov z nemocničného prostredia je naozaj veľmi obľúbený aj v zahraničí. Tak možno z tvojho pohľadu, aký je rozdiel medzi nemocnicou našou a nemocničnými seriálmi v zahraničí, povedzme? No, to by bolo nadlho, ale samozrejme, my máme trošku obmedzenejší rozpočet, ako majú tie zahraničné seriály. To porovnávať nebudem. Čo porovnávať môžem, je vlastne spôsob rozprávania, akým sa tieto seriály zahraničné prezentujú. My sme samozrejme všetky sa snažíme alebo väčšinou mať napozerané, takže Grey's Anatomy, New Amsterdam, Resident, The Good Doctor. Takže vlastne všetky tieto seriály majú spoločného menovateľa a to sú proste ľudské príbehy. Že vlastne, aj keď ide o nejakú zaujímavú diagnózu, ktoré sa snažíme do seriálu prinášať aj my, tak je tam ďalšia dôležitá vec hrať to cez emócie, cez ľudské príbehy. To je vlastne ako keby, to máme spoločné, to sme sa snažili odpozerať, nehovorím, že skopírovať, ale odpozorovať ten moment, kedy sa vlastne pritláča viac na emócie, kedy treba uvoľniť tie emócie a myslím si, že čo sa nám podarilo, v čom sme porovnateľní s týmito seriálmi je, že nemocnica nie je len smutná. Ak si videla tie diely, tak by si to vedela aj sama posúdiť, že chvíľu plačeš v jednom obraze a potom príde taký obraz, že sa zasmieš, že vlastne aj tí lekári, aj keď majú ťažkú tú prácu, tak sa snažia medzi sebou nadľahčovať isté situácie, alebo proste život prinesie niekedy smutnú situáciu v zápätí, vystredá bizarnou. A toto je tá vec, ktorú si myslím, že to sa nám ako podarilo.